Dobrý deň, prajem. Som veľmi rada, že môžem byť medzi vami a že ma pozvali na toto krásne podujatie. Predchádzajúce video končilo, že tak som si uvedomila. Ja som si uvedomila, že vám musím povedať, že budem síce hovoriť o mužskom pohlavnom hormóne, ktorý sa volá testosterón, ale nebudem hovoriť o sexe, ak sa nenahnevate. Ja som v podstate získala veľa skúseností a veľa dobrého z mojej vedeckej práce, ktorú robím s mojimi kolegami na Lekárskej fakulte Univerzity Komenského. A tá vedecká práca mi v podstate uľahčila veľmi život. Začali sme rozdielmi medzi mužmi a ženami z hľadiska testosterónových koncentrácií a skončili sme, hádam, nie skončili, pri výskume autizmu, ku ktorému sa dostanem na konci tohto mojho vystúpenia. Získala som poznanie, že život môže byť aj o tolerancii rozdielov a preto sa môj život za tých 20 rokov, myslím si, že stal krajším, moje správanie je tolerantnejšie a dokázala som pochopiť, že v rozdielnosti je vlastne sila. Keď pozriete na obrázky za mnou a spýtala by som sa vás, ktorý z nich vám asociuje testosterón? Myslím si, že nikto by neváhal odpovedať, že ten, ktorý je po vašej ľavej ruke. Testosterón obvykle spájame so svalmi, s maskulinitou, s takou nejakou troškou hrubosti. Málo kto by asi spájal testosterón s Rodenovým mysliteľom, ktorý pokojne rozmýšľa o tom, ako vykonštruuje napríklad aeromobil. Práve o tom to je, o čom ja chcem rozprávať, že testosterón je hormón, ktorý formuje naše mozgové štruktúry a ktorý je zodpovedný alebo spolu zodpovedný za to, ako sa správame a ako myslíme. Testosterón je signálna molekula. Je to molekula, ktorá signalizuje mužnosť. Mužnosť, alebo keď chcete, maskulinitu. Maskulinita je niečo, čo v nás vzbudzuje také klasické stereotypy, ako dominantnosť, súťaživosť, schopnosť ísť do rizika, ale aj systematickosť a akúsi takú, by som povedala, sebavedomosť alebo sebavedomie. Aj ženy majú testosterón, ale koncentrácia testosterónu v ženskom organizme je viac ako 10-krát nižšia ako u mužov. Ženy vo svojej krvi majú viacej hormónov, ktoré sa nazývajú ženské pohlavné hormóny a sú to estrogény. Tie nielen robia ženy, dovolím si to povedať, krajšími, teda nielen nás robia krajšími, ale robia nás aj trošku jemnejšími. Ženy nepotrebujú sami sebe dokazovať, že sú veľmi dobré, ženy sú jemnocitnejšie, ženy majú viac empatie, ženy sa vedia lepšie postarať o starých ľudí, aj o deti. Ale nehovorili by sme pravdu, keby sme povedali, že ženy sú len veľmi feminínne a muži sú zas len veľmi maskulínni. Celé to spektrum má na svojich póloch feminínnych a maskulínnych jedincov, ale tí sa postupne, ako prichádzame do stredu tej celej populácie, ako si tak zmiešavajú a tie veľmi jasné známky maskulinity a femininity sa stierajú. Čiže je celkom možné, že tu medzi nami sedí žena, ktorá má viac mužské myslenie ako priemerný muž a že medzi nami sedí muž, ktorý má viac ženské myslenie ako priemerná žena. Je to celkom v poriadku a nie je to žiadna choroba, všetko je to v rámci fyziológie. Čiže testosterón z nás robí viac mužných jedincov. Ak sa pozrieme na to, prečo to tak je, tak by som si dovolila tento hoci ťažký, ale myslím si, že zrozumiteľný schematický obrázok. Testosterón formuje naše štruktúry dávno predtým, než sa narodíme. V intrauterinnom živote dosahuje asi v strede gravidity také hodnoty alebo také vysoké koncentrácie, ako je to u pubertálneho chlapca. Táto šípka označuje narodenie a jednotka, dvojka, trojka označuje trimester predporodného obdobia. Na čo je taký vysoký testosterón u chlapcov? No pretože práve v polovici gravidity dozrievajú mozgové štruktúry a tie dozrievajú pod pôsobením testosterónu inak, ako keby tam ten testosterón nebol.
Čiže ako keby to bolo u dievčat. Potom dochádzame k obdobiu, ktoré nazývame, že bi potenciálne. Dievčatá a chlapci majú veľmi malé rozdiely v hladinách testosterónu a preto sa aj viac na seba podobajú. Tento účinok, ktorý sa vlastne etabluje počas intrauterínneho života alebo v maternicovom vývine, sa nazýva organizačný, lebo je trvalý, stály a nemožno ho už potom meniť. Keď vstúpime do puberty, tieto predorganizované štruktúry čakajú na hormóny, ktoré sú buď ženské alebo mužské, a tie štruktúry potom aktivujú oblasti mozgu a aktivujú ich tak, že v tom plodnom období, teda vtedy, keď sme schopní byť spolutvorcami nových jedincov, tak sa najviac odlišujeme v týchto hladinách. Je najväčší dimorfizmus, alebo najväčší rozdiel medzi ženami a mužmi v hladinách testosterónu, ale aj v tom, ako vyzerajú, ako sa prejavuje toto na ich fyziognómii, ale aj to, ako sa to prejavuje na ich správaní a na ich myslení. V okolo 60. roku veku hladiny hormónu testosterón sa opäť znižujú a zasa sa stávame v podstate viac bipotenciálnymi jedincami. Toto obdobie je zaujímavé aj tým, že hormonálne hladiny, alebo hladiny testosterónu, ktoré kolíšu počas biorytmov, môžu ovplyvňovať naše nálady, naše správanie, aj naše myslenie u toho istého jedinca. Samozrejme, že hladiny hormónov nie sú u každého rovnaké. V rámci fyziologického rozpätia sú muži, ktoré majú nižšie hladiny a sú muži, ktorí majú vyššie hladiny a je to tiež celkom fyziologické. Toto je teda najdôležitejšie obdobie, o ktorom ani nevieme, že je, a pritom je veľmi dôležité pre nás ďalší život. My na lekárskej fakulte sme sa zamýšľali nad tým, či muži a ženy môžu mať rôzne schopnosti, nie celkovej inteligencii, ale špecifických schopnostiach. Skúmali sme celkom konkrétne špecifické schopnosti, ktoré sa nazývajú, že priestorová orientácia alebo vizuopriestorové schopnosti, a vy sami môžete riešiť úlohy hore. Pokiaľ ich budete riešiť, tak ja vám poviem, čo sme vyskúmali. Mali sme študentky dievčatá, aj chlapcov, teda v mladom veku. A pokiaľ riešili tieto úlohy, tak sme im merali hladinu testosterónu v slinách. Teda chlapci a dievčatá napľuli predtým, než riešili úlohu a po riešení úlohy napľuli zasa a z tej priemernej hladiny sme usúdili, aká hladina testosterónu teda bola, pokiaľ riešili tieto úlohy a vyhodnocovali sme tie úlohy. Pozrite sa, aké zaujímavé výsledky sme dostali. Toto je skupina dievčat, ktoré mali rôzne hladiny testosterónu, nižšie ako chlapci. A vidíte, že tie dievčatá, čím boli vo vyšších testosterónových koncentráciách, tým lepšie mentálne rotovali v predmety vo svojej mysli. Naopak, chlapci boli takto rozptýlení a čím nižšie hodnoty dosahovali testosterónové, tým lepšie riešili úlohy priestorovej orientácie. To znamená, že existuje určitá optimálna hladina testosterónu a určitý bipotenciálny rámec oboch pohlaví, ktoré je uspôsobený na riešenie týchto problémov. My sa líšime ako muži a ženy aj v určitých kognitívnych štýloch. A tie kognitívne štýly sú v zásade dva. Systematickosť a druhý je emocionalita. Už som povedala na začiatku, že muži sú viacej systematickí, a ženy, my sme zasa viac emocionálnejšie. Tá systematickosť sa rieši úlohami intuitívnej fyziky, ktorú máte na obrázku. Myslím, že nikto, kto konštruuje automobily, nebude pochybovať, že správna odpoveď je C. My, dievčatá, na to potrebujeme možno dlhší čas. Testosterón potenciuje systematickosť, a teda čím viac testosterónu majú aj chlapci alebo muži, tým sú systematickejší. Druhou takým kognitívnym štýlom je empatia, alebo schopnosť empatie. Vyšetruje sa testami intuitívnej fyziky. Na obrázku máte výsek očí človeka, ktorý je v nejakej nálade, alebo niečo, nad niečím rozmýšľa. Niečo nám chce povedať. Ak ste typovali, že ten človek má zamyslený pohľad,
tak máte empatiu. Empatia je vlastne schopnosť cítiť sa do mysle iného človeka, predpovedať alebo dokázať si všimnúť na ňom jeho vnútorné pocity a tieto vnútorné pocity reflektovať. Testosterón nás oberá o schopnosť tejto empatického vcítenia sa do mysle druhého človeka. Rozdiely medzi mužmi a ženami nás viedli alebo priviedli k rozmýšľaniu nad tým, prečo choroba, ako je autizmus, je oveľa častejšia u chlapcov ako u dievčat. Autizmus je ochorenie, ktoré sa prejavuje prehnanou systematickosťou a takmer nulovou empatiou. Autistické deti nevedia chápať naše sociálne vzťahy, nevedia komunikovať v sociálnej sfére, ale trvajú na stereotypoch a ich rozmýšľanie je naozaj veľmi, veľmi systematické. Profesor Baron Cohen v Cambridgeskej univerzite vyslovil hypotézu, ktorá sa volá, že hypotéza hypermužského mozgu. A tú hypotézu vyslovil na základe zistenia, že keď sledovali obsah testosterónu v amniovej tekutine, teda v plodovej vode, v ktorom sa hýbe bábätko pred narodením, tak zistili, že čím viac testosterónu bábätka omývalo v intrauterínnom štádiu ich vývoja, tak tým viac autistických črt, nie autizmus, ale autistických črt po narodení mali. Každý z nás, čo tu sedíme, má nejakú autistickú črtu a za to nemusíme spadať do diagnózy autistického spektra. Čiže toto boli zdravé deti, na ktorých my sme vlastne náš výskum postavili a postavili sme ho na to, akú úlohu môže hrať testosterón v etiológii alebo pri vzniku autizmu. Nedá sa detičkám odoberať v maternici krv a zisťovať, aké hladiny testosterónu ich obmývajú, pretože my pracujeme veľmi eticky a všetci, ktorí sme v tom zaangažovaní, máme deti veľmi radi a máme aj vlastné deti. Veľmi ťažko sa dá tiež odoberať plodová voda, lebo to tiež nie je bez rizika. A tak sme veľmi radi, že sa našiel jeden marker, a ten marker je pomer dĺžky prstov rúk, ako ukážem na ďalšom obrázku, kde sme zistili, že tento marker, ktorý hovorí o tom, aké vám dlhé prsty narástli, a hlavne, aký vám narastol štvrtý prst, lebo ten dozrieva a rastie práve vtedy, keď tie hladiny testosterónu v tom intrauterínnom živote sú najvyššie. A čím sú vyššie, tým štvrtý prst narastie dlhší. Čiže my, dievčatá, máme pomer druhého a štvrtého prsta niekde okolo jednej a chlapci ho majú menší, menší, menší alebo nižší a nižší podľa toho, aké hladiny testosterónu chlapcov omývali. Čo sme my našli u našich autistických detí, bolo to, že poznatálne nemali len vyššie hladiny hormónu, ktorý sa volá testosterón a ktorý ich oberá o schopnosť empatie a zasa potenciuje ich schopnosti systemizácie, ale že tieto deti mali naozaj aj pomery týchto prstov nižšie, čo signalizuje vyššiu dávku testosterónu počas intrauterínneho života. Narodili sme sa ako dievčatá a chlapci a ja som tento môj príspevok nechcela orientovať na to, aby som vás vyplašila tým, že muži a ženy sú nebodaj rozdielní vo svojich intelektových schopnostiach celkovo. Inteligencia mužov a žien je absolútne rovnaká. Ale v čom sa líšime, to sú špecifické intelektové schopnosti. Muži sú lepšie v priestorovej orientácii, ženy sú lepšie zasa vo verbálnych schopnostiach a ja si myslím, že to je dobré. Nemali by sme tu bojovať o nejakú rovnakosť, ale mali by sme práve využiť tieto naše komplementárne schopnosti na to, aby sme mali lepšie rodiny, aby sme mali lepšie partnerstva, aby sme mali lepšie týmy aj vo vedeckých pracoviskách, na vedeckých pracoviskách, ale aj inde, aby sme mohli možno tento svet urobiť plnší a šťastnejší. Ďakujem vám veľmi pekne.